Takže dnes ideme reagovať na príbeh dvojsekundového Maťa. Ja by som nepovedal ani príbeh, ale skôr báchorku. A verím, že všetci, alebo ľudia z vás, čo to uvidia, sú fanúšikovia Maťa, alebo možno mňa. Ale ešte predtým, ako napíšete čokoľvek do komentu, si pozrite aj moju verziu, nielen tu jeho, pretože tá jeho verzia je čisto vymyslená. Tá moja verzia je pravdivá a založená na faktoch, pretože každú jednu vec vám tu podložím a ukážem vám, že tento človek, čo vám hovorí príbehy a radi ich počúvate, čiže takisto ako tento príbeh, aj ďalšie z mnoha môžu byť úplná pičovina, ktorú si vymyslel len preto, aby mal pozornosť. Môžeme ísť na to. Trovo! Videl som to. Normálne sme práve stretli dvojsekundového Maťa. Videl som to. Tento chalán bol za mnou doma, že ma vyzýva na... Do Clashu hovorím, že zmizne, netuším, kto si. Že tento chalán bol za mnou doma, že ma vyzýva do Clashu, hovorím, že zmizne, netuším, kto si, hej. Tak áno, za ním doma som bol, za to sa ospravedlňujem, že som niekoho otravoval doma, už to... Určite nespravím žiadnej známej osobnosti a to je ako keby moja vina. Ale Maťová odpoveď na to, že som u neho doma bol, bola taká, že to nevadí, lebo sme sa hneď začali baviť a hneď ako otvoril dvere, sa zasmial ako kot, pretože videl to tričko, ktoré som mu dal a nebolo to toto, pekné ženy, ale bol to Anti-Fat People Club, čož sa začal ujebávať ako kot, lebo to bolo myslené na Miška Averagea. Prišiel a začal som ho vyzývať na Clash. To je úplná pičovina. Reálne som prišiel a bavili sme sa o tom, ako on, alebo aký je dôvod toho, prečo on bude mať zápas s Miškom Averageom. A potom, keď sme vlastne dospeli k záveru, že Miško do toho zápasu nepôjde a že sa posral, tak môj kameraman, ktorý tam bol so mnou, povedal zo srandy, že však ťuknite si zápas spolu vy dvaja. A Maťová odpoveď na to bola, že on do Clashu alebo byť sa s niekým by šiel len preto, lebo mu pičoval na rodinu. Takže toto je totálna báchorka. Neskutočná. Dal mi nejaké tričko. Odvodil sa so mnou. Doma ma otravovali pol hodinu. Počkaj, to je príbeh. Netuším, kto to je. A hovorím, že je kokot. Len preto. Lebo vybehol som v ňom normálne v kraťasoch. Ospatý, zobudil ma. Vyklopkávali mi tam, hodinu tam boli. Takže vybehol von v kraťasoch, ospatý, zobudil som ho. My sme vlastne šli z GoMerchu v Dubnici, rovno pred jeho dom, lebo môj kameraman vedel, kde býva. A došli sme tam a on už tam mal návštevu, keď sme tam prišli. A sedeli sme v aute a jak sme tam prišli, tak sme tam sedeli 10 minút, možno menej. Určite nie viac, 100%. A keď sme sedeli v tom aute, sme sa dohadovali, že čo ideme vlastne natočiť, lebo sme nemali nič pripravené a ani sme netušili, že by sme došli k jeho domu a vôbec, že by ty kokot ešte nám otvoril, hej, úplne nereálne scenáre. Tá návšteva odchádzala tak do 5 minút potom, ako sme prišli. A jak odchádzala tá návšteva, tak my sme rýchlo vyšli z auta. Ja som zakričal na Maťa, že hej Maťo, kámo, že mám tričko pre teba, že mám pre teba darček. A on, že nevie, či ho chce, povedal, to bola jeho odpoveď, že kámo, že ja neviem, že či ho chcem, lebo... Takto sme boli u neho doma proste a vyšiel von a začal sa ujebávať ako kokot. Klasicky, jak tá párna kanvica sa začal smiať a hovorí, že to je po piči, že sa mu to ľúbi. A som povedal, či sa v tom môžeme odfotiť a on, že hej. A asi 10 krát som sa mu ospravedlnil, že som pred jeho domom a on povedal, že dobre, že nevadí, že takto, keď som mu prišiel dať tričko, že na čom sa zasmial a je to v pohode, že s tým súhlasí, tak že je to OK. Predo mnou, vybehol som v kraťasoch a zajebal som sa od koláča. Nie. Zajebal sa od koláča, to je pravda. To hovoril, že bol zajebaný od niečoho, ale nepovedal, že od koláča. A k tej fotke, aby som povedal pravdu, tak on mi povedal, že sa odfotíme ešte raz, lebo že videl, že tie kraťasy sú zajebané a že to bude lepšie, keď postnem a že OK. Takže tú fotku som asi nemal nikam dávať, ale celkovo, jak som bol pred jeho domom, to som nikam nedával. Takže toto je obyčajný príbeh a ojeb, ktorý Maťo dvojsekundový vymyslel. No frajerka robila koláč, a ja som za 17 koláčov zežral a čo? Vidia, ja som divočák a jak som to pchal do seba, plesklo, jahodový džem mi pleskol sem, nie? Jahodový džem mi proste sem pleskol, na vajca, nie? A viem, že 2 hodiny bolo pred nami, viem, že pred nami bolo 2 hodiny auto, prišiel... Časí kokot, že 2 hodiny bolo pred nami auto, takže máme aj natočené, ako sme šli z GoMerchu. Takže, takisto ako som minule hľadal Angela, tak dneska vás vítam a ideme nájsť dvojsekundového Maťa. Ako by som pomenoval túto cestu, takže vôbec nevieme trasu, kde by sa mal práve nachádzať.
ale verím, že my na to prídeme a ideme mu pomôcť splniť takú vlastne jeho úlohu na ceste do Clashu, že chce zbiť Maťa a my mu ideme pomôcť a ochrániť ho proti nejakým ďalším Maťovým zastancom, aj keď ich naozaj veľa nie je. A máme pre ňo dar. 16.50 sme boli s Maťom. Čakáme na Maťa. Tiež nechce, aby ľudia chodili k môjmu domu. Ale toto som dal bezpečne vyrobiť len pre teba. Proti Michaelovi. Čo ti je? A pozri sa, čo máme. Ty si je. Kámo, to som dal bezpečne. S tým, že 10 minút trvá cesta. Takže, kámo, toto je... A vieš čo, najviac mi ľudia píšu, že 2 hodiny čakať pred Maťovým domom. Ale to je ten najväčší ojeb na tom celom jeho príbehu, že ja som tam nebol viac ako 10 minút. A nie som kokotný, aby keď vidím, že niekto má návštevu... A zrovna vyšiel Maťo, on zrovna vyšiel von. Ja by som mu nešiel dovnútra vyklopkávať ani také pičoviny. Takže ak mu toto niekto verí, tak to je úplný ojeb. Šiel Jaro, že tu ty kokot, že tu jaký chaloši okolo teba behajú, hovorím, pošli ich do piče, že kokot, nech ma neotravuje doma, niekým ma vonku stretne, som v pohode. Ale nech ma neotravuje niekto doma, nemám to rád, proste keď mi na dom vyzaže vyklopkáva ty kokota, vieš. No, donesol mi tričko, že ma vyzýva do Clashu, hovorím, zmizni. Nepovedal som, že ho vyzývam do Clashu, to je ojeb, to si vymyslel len, aby ten príbeh bol zaujímavý. Doslova. Jediné, čo sa povedalo o Clashi so mnou spojené s Maťom, bolo to, že by som mohol nahradiť Miška Evriča, keby náhodou nechci ísť do zápasu. A Maťo na to povedal hento. Myslím to si, ďakujem za tričko, odfotili sme sa. A ešte, divaj sa, čo som mňa ten kokot spravil na tom TikToku. Videl som ten TikTok. Maťa v metre v Prahe, ale trocha pribral. Divaj tu. A ešte tu dal otázniky a hovorím, že chaloši. Jak sa so mnou chcete fotiť a tak, že tu som proste zajebaný, že vyjdem takto von a že som zajebaný. A divaj, čo to napísal ten kokot ešte. Takže je to jeblý pičus. A keby som ho videl, tak mu dám facku za to. Len toľko mu odkazujem, dúfam, že to uvidí. Dúfam, že to uvidí. Chápeš? A odhrne ho. Dúfam, že to uvidí, že najebal by som mu facku, kámoško. Toto je úlet, aby som povedal. Povedal mi s tou fotkou, že to nemám nikam dávať, že odfotíme sa ešte raz, to je pravda. Ale to, že by mi najebal facku, to si troška uletel. Dúfam, že to uvidí. Chápeš? A odhodne ho. Je to prosím pekne jahodový džem, mňam. Bol perník, koláč perník a bol tam jahodový džem a čokoláda. A on tu zo mňa spravil normálne divočáka, ako kot, chápeš? A dve hodiny normálne... Toto je on čisto, tento človek, si toto všetko vymyslel. A 2 hodiny pred jeho domom by som nebol ani keby mi za to dá 100 eur, ty kokot. Čisté klamstvo a vymyslel si to len preto, aby ten príbeh bol ako tak zaujímavý a ako aby zaujal tých ľudí. Kto on bol? Príšerné, netuším, kto to je. Vôbec netuším, kto to je, ale... Vôbec netuší, kto to je. Kamo, prišli sme tam, otvoril dvere, vyšiel teda von, návšteva otvorila dvere. A jak vyšiel von, tak najprv hovoril, že som mu povedomý ako kokot. Tak som povedal, že s chalami sme mali cez leto brigádu, že sme počítali auta. A keď sme sedeli na zastávke v Dubnici, tak sme na ňo kričali dvakrát. A potom povedal, že hej, že už si spomína a začal sa ujebávať ako kot. Nech zmizne do piče. Tomu odkazujem, dúfam, že to uvidí. Pek. Ja dúfam, že ty tiež toto uvidíš a ja ti odkazujem to, že pokiaľ je každý tento tvoj príbeh takýto čistý ojeb a klam a je na tom založená celá tvoja kariéra, tak si myslím, že to ti moc dlho nevydrží a bez ohľadu na to, či divočáci dojdú do komentov alebo nie, tak... Obaja vieme, že to, čo si tu práve vypustil na internet, tak je úplná pičovina a povedal si to len preto, aby si zaujal. A ešte ku koncu by som chcel dodať, že táto tvoja reakcia agresívna, že som jeblý pičus a že mám zmiznúť do piče, vznikla len preto, že si uvedomil, že si na livestreame povedal totálne hovna, na ktoré pravdepodobne budem reagovať, keďže si videl, že to video je virálne s tebou. A vymyslel si úplné sračky len preto, aby si nejakým svojím spôsobom zastal svoje postavenie a zaujal. To je všetko. Peace.